sobotu 1. februára zaplnili žiarsky zimný štadión deti v maskách. Fantáziu a šikovnosť prejavili rodičia deti, keď si vymýšľali a vyrábali oblečenie na karneval masiek na ľade. Prijali tak pozvanie Tomáša Druckera, ktorý bol spoluorganizátorom akcie. Tak priznám sa, Žiar mi je blízky, ja tu mám rodinu v Hornej Ždani, takže som aj ako dieťa sem chodila a dneska som tu na klzisku. Aj tu sa musím priznať, že som ako chlapec do 14 rokov hrával hokej a potom, keď som bol od nejakých 20 rokov, som 10 rokov pískal, takže pre mňa je, dúfam, že neurazím fanúšikov futbalu, ale hokej šport číslo 1. Ako sa vám teda páči náš žiarsky štadión? Vlastne je len tak ani nie pol roka otvorený? Pamätám si samozrejme aj tú halu, alebo ako to tak nazvať, predtým, čo tu bolo, a myslím si, že je to vynikajúce, veľmi vysoká úroveň, kvalita, však sledujem aj stav Žiarčanov, ako hrajú, myslím si, že im to ide dobre v hokeji. Vlad dobrý, trošku tvrdý, ale inak je to fajn. Dnes ste organizovali takúto akciu, ako ste teda spokojní? Je veľmi, ono sa to niekedy ťažko robí, viete, keď politiku spájate s takýmito aktivitami, ale podpory detí aj práve v tom, aby korčulovali, zapájali sa do športu, čo vnímam veľmi podstatné, nielen teda v Žiari, ale celkovo na Slovensku sa zapájať viacej do športových aktivít. A keďže som povedal, ten hokej predsa nie je len tak, akože srdcu bližší, takže my sme radi a mám pocit, že prišlo veľmi veľa detí a aj vidím veľmi veľa akože nadaných talentov. Vybrať najkrajšiu spomedzi všetkých masiek bolo ťažké, a tak za kreativitu a šikovnosť dostal darček každý detský účastník karnevalu na ľade. Podľa Tomáša Druckera je u nás málo detí a tak ich treba podporovať, a to nie len v športe. V porovnaní s obdobím, keď som sa ja narodil, keď nás bolo 100 tisíc, tak dnes nás je niečo viac ako polovica toho a myslím si, že práve musíme podporovať aj tých mladých ľudí, aj rodičov, aby nielen chceli mať jedno dieťa, potažmo dve, ale aby tie rodiny boli väčšie. Odľahčiť im ten život a myslím si, že aj takýmito aktivitami zatraktívni ten život pre nich a pre ich deti, pretože to je budúcnosť pre nás. Rodiny, ktoré na akciu prišli, si sobotu užívali a aby vydržali korčulovať, dodávali si energiu pripravenými sladkými fašiangovými šiškami a teplým čajom.